OK, takže čaute ľudia, dneska si ideme natočiť Fifu FC Mobile. OK, už sa mi to vrti. Toto je môj tím. OK. Takže rýchlo dajme hejt to hejt. Mne viacej ide vs atak, ale tentokrát skúsim dať toto. OK. Kebyže chcete vedieť, takto teraz približne vyzerám. To si vypneme. A ideme na to. OK, ja sa dúfam, že Barcelona tým mám Real Madrid. Co to je? No. OK, takže sme prehrali. OK, toto je môj tým. Jako moc ten tým není dobrý, keď sa mám aj ja sám priznať. Dosť sa mi to bude sekať. Dembele. Turan. Skoro gol. OK, dáme to tamtomu. Tak ne. Čo už? Milotko. OK. Táto hra je úplne v prdeli. Zober tú loptu. OK, nejak sa mi to tu vyseká. Ja si jen to opravnem na defending. Tomáš. Je to gól. Tomáš nahrál turnový. V 29. minúte. OK, dosť sa mi to troška seká. Díkes. Simon. Simon. Šváb je gol. OK, bohým. Tomáš dá gol. Jo. No. OK, takže pekný gól. No úplne všetko vám o mne nepoviem, ale priznám sa, že som taký malý divný a mám 9 rokov. OK, polčas, Flashinger. Ja mi zatím vyhrával. A teraz to je na tomto Milotovi nášmu. Hej, čo tomu týmu je? Geralt. Dobre, nevadí. Díkes. Turan prihráva. Dembele. Offside. No. Prečo?
Hej, tak to keď týpek chcel dať, tak to je teda poriadnej... Však vy viete. Tak, to už Turam nasekne sa. Turam dáva druhý gól. 60. prvej minúte, hej. Taký. Však to, ale to tam mal tuším lepší rating, ne? Od nás. Lyons. Gól. 6-7 minúta. 6-7. Kúkajte na tie minúty, ale 6-7. 59 stotín. No tak týpek teraz ide na Prime. A Dembele plus lopta, to je dobré. On vyhra Ballon d'Or. Vidíte. Doraz. Ne. Jak to nemohol dať? Však to je to celé iba pár stotín. Kurňa, čo na to nevieš dať? Turam. OK. 87. minúte. To máme výhru, však je to 5-0. Geralt. Ja ho budú troška ale ťažší. Ich dať. Tomas. To nejak moc sa mi už seká, bráško. Prosím, neseká sa teraz. Gól. Amad. 90. minúte presne. OK guys, takže koniec. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať pekný like. Čus.